Prečo možno dnes tak obsiahlo o tých veciach, ale aj tak ľudský? Keď pozerám na ten Dunaj a nevidím tam jednu loď so slovenskou vlajkou, že ma fakt ide roztrhnúť. Som pol roka pri tom kormidle, ktoré sa volá štát. A nič nemá význam, s ničím nemá význam bojovať, nič sa nedá zmeniť. Mám naozaj problém tú emóciu ovládať. Milý Béla, milý Robo. Možno aj zabezpečia následne potrestanie tých ľudí, ktorí si to nezaslúžia. Chápem každého vrátane seba, že sa vám postaví na tlačovke. Ja som z toho sám prekvapený, Bohu vďačný, že mi to dáva silu, lebo ináč by som toto nezvládal. You are victorious. We politicians will be there on our behalf and together with our own and foreign experts and specialists from the EU countries we will try to find the best solutions and deadlines for Slovakia, for us. Ešte, že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Ja si tú hodnosť zaslúžim.